Můžete se na ňu pozrieť. Zvnútra strieborný plášť, zvonka farebný plášť, takže o toto sa teraz bude bojovať. No, že ako ja som dobil teraz. Ale dobre, dobre, lepšie, aké ty počneš, ne? Hej. Tak. Ideme na to. Ideme na to. Jo, už bude bolieť ruka, ak to vyskúšiavať. Prosím vás, prosím. Tak pripravte sa. Pozor! Štart! Pozor, pozor! A nesmieme, nesmieme ťahať! Už sa nesmie ťahať, Už ako to nahodíte, tak to celé dopadne. Pravidlá sú také, že vo finále sa už pevnosti nesmieme dotknúť ani šnúrkou, ani rukou, ani nohou. Vyšla z čiary, neplatí. Modrá nám padá. Strieborná padá. Minikar sa drží. Červeno-biela padá. Minikár. Štvrté miesto. Štvrté miesto minikár. Tretie miesto. Záno strieborná. A nezabudnite, že o týždeň na tomto mieste, o takomto čase hráme o horský bicykel. Tretie miesto. A teraz, ktoré bude druhé, ktoré prvé? Oranžovo-žltá. Červeno-žltá. Žltá. Žltá jednoznačne. Na prvom mieste, blahoželáme. Postavte sa každý za svoju peonzu. Ideme rozdávať ceny. Prvé miesto. Tu máme prvé miesto. Prvé miesto. Nechceš toto? Na miesto kobry. Nie. Tak. Prvé miesto. Srdečne blahoželáme. Zatlieskame víťazke. Víťazovi. Ja už som z toho úplne zblknutý. Takže toto je víťaz, ktorý získava peonzu značky Kobra. Druhý v Košiciach, ktorý má túto peonzu. Kobra? Alebo? Alebo kobra s tričkom. Tak, zatleskáme. Druhé miesto. Ideme na druhé miesto. A druhé miesto bude tričko alebo peonza? Peonza. Nie, táto, druhá, nie. Peonza, čierna. Čierna, tak. Blahoželáme. Tretie miesto. Tričko.
Alebo? Alebo? Alebo papier. Alebo papier. Nie. Tričko, alebo... Hodinky. Jak som hodinky? Môžu byť hodinky? Nie. To je Lze. Hodinky? Tak som by som predal hodinky. Takže, Peonza, blahoželáme k tretiemu miestu. Štvrté miesto. Tričko? Áno? Peonza! Peonzu. Peonzu, ostaň ešte tu a ideme ďalej. Tričko, Peonza. Peonza, dobre. Nie, to nie. Čo by dostal? Zatieskame. Spider-Man získava tričko, potlesk. Siedme miesto. Šiltovka? Čiapka? Nie, aj to je jeho čiapka. Takže čo získavaš? Peonzu? Svoju alebo vyhratú? Obidve. Blahoželáme. Potlesk pre všetkých, potlesk pre víťaza a o týždeň na tomto mieste, o takomto čase, o štvrtej hráme o horský bicykel. Prídete? Tak sa na vás tešíme. A ešte urobíme jednu fotku s našimi súťažiacimi, ktorí získali prvé miesta. Tak ahoj.